Čaute, pozdravujem vás ten teraz z Bratislavy, kde testujeme nové šípy od Husqvarny. Vidpilen a svartpilen. To, na čo sa teraz pozeráme, je vidpilen, to znamená biely šíp, biele lakovanie s týmito žltými doplnkami. Husqvarna pripravila takéto dva modely. Toto je taký Cafe Racer, nízke riaditka, zameraný na cestu, cestné pneumatiky, aj keď má štýlové vypletané kolesa. Tento kúsok má aj výfuk Akrapovič, tak vám trošku skúsim. Samozrejme výfuk má decibel killer, takže je to plne legálny Akrapovič. Sú to motorky, ktoré techniku si preberajú alebo pochádzajú technicky zo svojho súrodenca KTM 390 Juke, takže tak trošku ich už poznáme a poznáme aj ten motor. No poďme sa krátko previesť, prevezieme sa tuto v meste a vybehneme aj trošku do nejakej zákruty a ja vám čo to o vidpilene poviem. Prvá vec je poser, ktorý si hneď všimnete. Riaditka sú, ako sa na kapač patrí, nízko. Stupačky vysoko, takže tá váha, ten jazdec je hodne napredok. Není to úplne že najpohodlnejšie, ale takto to presne na Cafe Racer má byť. Motor, ako hovorím, poznáme veľmi dobre z Juka, takže asi jeden z najlepších motorov v tejto kategórii. Pokiaľ sa bavíme o kategórii vodičáku A2, teda do 35 kW, tento motor má tesne pod túto hranicu, čiže nejakých 46 koní, 37 Nm. Motorka je veľmi ľahká na ovládanie, má veľmi istý podvozok od VP, White Power, takže radosť na tom jazdiť, radosť jazdiť športovo, radosť vysadať, pretože je tak ľahučká. Je to taký malý, nasratý, vyzlečený superšport. A to myslím teraz vo všetkej, akože maximálne pozitívne. Pretože posed hodne dopredu, tvrdý podvozok, tvrdé sedadlo, váha na rukách, minimalistický dizajn na tej motorke, nie je nič, čo by to tu nemalo byť. Takže parádne brzdy sú Bybre, teda sú vyrábané v licencii, nie je to Brembo, ale je to v licencii vyrábané. Takže pre mladého jazdca podľa mňa vynikajúca voľba štýlovo, pokiaľ mu to pasuje, tuto prejdeme trošku tichšie kolo mamičky, pokiaľ mu to pasuje, pokiaľ sa mu páči tento Cafe Racer vzhľad, tak myslím si, že nemá čo riešiť. Ja tento motor poznám a na koncernovom súrodencovi mám nabehané dosť. Ja túto 390-ku považujem za motorku, môžeme sa v pohode vrátiť dole. Ja túto 390-ku považujem za motorku, ktorú si viem predstaviť aj, že by som ju mal v garáži a normálne by som s ňou jazdil dennodenne, plus chodil aj na výjazdy, pretože s týmto motorom sa dá podľa mňa v pohode stíhať aj nejakým 600-kám a väčším motorkám. Samozrejme nie na nejakých rovinkách a tak, ale v momente, keď prijete do nejakých zákrut, tak im to dokonca môžete kľudne aj naložiť. Takže tak. Táto Cafe Racer línia, alebo ako to nazvať, Scrambler je teraz akože dosť v móde, Husqvarna to dosť vychytala. Dizajnovo podľa mňa postavila dve parádne motorky, my máme aj toho druhého, toho čierneho Scramblera, ktorý sa volá Svartpilen a o ňom vám čoskoro natočím ešte jedno video. Dizajnovo teda vychytaná záležitosť, je tu teraz aj nejaká nová konkurencia, napríklad v podobe Hondy 300-ky, CB300R, ktorá má tiež takýto moderný Cafe Racer design. Takže konkurencie Husqvarna má pomerne dosť. Za ňu, alebo silné stránky vyčpilené, ja vidím v nádhernom dizajne, štýle, prepracovaných detailoch, parádnej prístrojovke, podvozku a brzdách, tu je vlastne všetko podľa mňa tip-top. Nevýhodu aj oproti ďalším konkurentom, nevýhodou je hlavne cena, ktorá je cez 6 000 eur.
takže na malú motorku pomerne dosť. Zas v tejto cene je tá výbava proste bohatá, všetko je, sú ledky, svetlá, predné, zadné, smerovky, ABS-ko, ktoré je vypínateľné. No a ten, povedal by som, jedinečný dizajn. Takže športová, naháčová, kaferejsrová jazda, to je Husqvarna Witpilen. Fakt pekná motorka, fakt veľmi dobre sa na tom jazdí. Mladý jazdec sa môže na tomto alebo na niečom takom perfektne naučiť jazdiť. Perfektne sa naučí klopiť, vysadať, pracovať s motorkou. Tá nízka hmotnosť pomôže. Není to veľmi motorka pre dvoch, sme sa dneska odviezli aj dvaja. Ak si môžete všimnúť, sedadlo je naozaj maličké, krátke, ešte trošku sa zvažuje dozadu, takže našťastie sme sa viezli pomerne krátko, tak to poviem. Takže ja sa idem ešte previesť na ňom aj niekde ďalej. Zoberiem si aj čierneho Svartpilena a porozprávam vám niečo aj o ňom. Tak sa zatiaľ majte.